Čaute, budem pokračovať ďalej s vysvetľovaním stránky, ktorú si budeme tvoriť v akadémii. A začal by som napríklad tým, že budem používať pojmy ako element a CSS. Keď poviem element, myslím tým HTML element, čiže na stránke máme nejaké texty, nadpisy, ale my, keď tvoríme stránku, musíme označiť elementami, že toto je nadpis, toto je nejaký text, toto je nejaký zoznam, toto je obrázok, takže elementy je v podstate iba čistý obsah tej stránky. CSS je v podstate CSS jazyk a vie nám dodať dizajn stránky. Takže keby som takto narýchlo dal odstraniť CSS, to moje, ktoré tu nastavuje dizajn, tak by to vyzeralo, keď ho nájdem niekde tu, style.css, delete, dobre. Čiže nejak takto by vyzerala stránka bez CSS, bez CSS jazyka, ktorý nastavuje dizajn stránky, čiže čistý obrázok, čistý text a to je všetko. Prípadne nejaké video, keby som tu mal, žiaden dizajn. Sú tu nejaké farby, ale linky zafarbuje Chrome. Prípadne ešte nejaké iné CSS, ak tam je v pozadí. Je tam ten CSS Reset ešte, ktorý si budeme vysvetľovať v akadémii. Takže buď Chrome alebo ten CSS Reset ešte nastaví tú farbu, ale inakšie nič, nemáme žiaden dizajn. Čiže čisté texty, obrázky, čiže keď poviem CSS, myslím tým CSS jazyk, ktorý nastavuje dizajn stránky. Čiže aby tam boli oble rohy, farba pozadia, farba textu, presun elementov napríklad na seba. Dal som refresh, aby sme mali naspäť teda to CSS. A ďalej budeme chcieť napríklad si nastaviť CSS, aby sme mali túto sekciu na celú výšku a šírku obrazovky. A to tým napríklad dám preskúmať. No a teraz budem zužovať stránku. Čiže budem chcieť buď tá sekcia, alebo dajme tomu, môžeme brať, že to pozadie, aby bolo na celú výšku a šírku obrazovky. Keď sa z neho odreže po nejakej osi, x-ovej alebo y-ovej nevadí, ale chcem, aby to bolo na celú výšku a šírku. Toto si prehodím takto, takže je jedno, ako bude mať výšku alebo šírku obrazovky, stále to bude dobre vyzerať. Bude to natiahnuté. Ja si to prehodím doprava. No a to je tá výška sekcie, ktorú nastavíme. Tieto elementy, máme tu 3 slajdy. Volám to teda slider, ale trošku inak to bude fungovať. No a je tu prvý slajd, ktorý som tu mal, druhý tento s horami a potom tretí s touto lúkou. Tie elementy za normálnych okolností by boli pod sebou, tieto 3 slajdy, ale CSS nastavíme, aby vizuálne boli na sebe, takže ich premiestnime, i keď v kóde stále budú normálne pod sebou. Môžeme ich dať aj vedľa seba v kóde, ale v podstate toto tak pekne uvidíme v Developer Tools pod sebou. A toto budeme ešte nastavovať v CSS-ku. To je taká zaujímavá vec. Čiže celá výška a zároveň aj šírka na maximum s tým, že elementy budú na sebe. No a teraz poďme na tie funkcie. Čiže máme tu taký slider, skladá sa z 3 slajdov. Nebude sa to posúvať, keď budem klikať na tie šípky, ale bude to tak blednúť, čiže skôr taký fader to je. No a sú tam 3 slajdy. Poďme na ten prvý, začiatočný. Dobre, kliknem. Chcem, aby keď kliknem, aby mi tu naskočila táto ikonka, pauza, a zároveň, aby ten slider sa zastavil, čiže nebude mi prepínať stále na ďalšie a ďalšie tie slajdy. Takže kliknem zas, chcem, aby mi tu naskočila ikonka play a chcem, aby po 5 sekundách, neviem teraz či 3 alebo 5, dajme tomu, že po tých 5 sekundách, aby naskočil ďalší slajd, potom zase nejakých 5 sekúnd tu bude ten slajd, zároveň to pozadie sa mi bude pekne približovať. No a kliknem zas a stojím. Ikonka pre pauzu sa mi tam zobrazila tiež. Takže budem chcieť funkcie, zase tie funkcie budú nastavené JavaScriptom.
No a animácie v podstate budeme mať pripravené už v CSS-ku a rozdávať ich budeme vtedy, keď budeme klikať. No a rozdá tie animácie, respektíve tie triedy. To si budeme spomínať, že v CSS-ku existujú triedy, no a my tie triedy budeme rozdávať JavaScriptom na elementy. No a na tie triedy budú naviazané animácie. Čiže prvé funkcie je klikanie do toho slidera. Čiže keď stojím a kliknem, chcem sa pohnúť, chcem spustiť môj slider a musím chvíľku počkať. Keď kliknem a my práve vtedy ideme, ten slider je spojaznený, tak chcem, aby zastavil. Čiže chcem takúto prepínaciu funkciu. Ja som na 3. slajde. Dobre. Keď kliknem doprava, ja už nemám žiaden ďalší slajd, na ktorý by som išiel, takže v JavaScripte si nastavíme, že keď som na poslednom slajde a kliknem doprava, tak mi daj prvý. Potom keď kliknem doprava, tak druhý, keď kliknem doprava, tak tretí, ale keď som na poslednom, daj mi odznova ten prvý. Tá istá logika bude fungovať pri tejto šípke, čiže ja som teraz na prvom, už na druhom, poďme naspäť na prvý a ja kliknem na šípku doľava, nie je tam už žiaden slider, takže daj mi posledný, ktorý tu je, či tretí, kliknem, daj mi druhý, keď kliknem, daj mi prvý, ale už pred prvým žiaden nie je, takže keď kliknem, daj mi zas tretí, takže to budeme musieť naprogramovať tiež v JavaScripte, aby to sledoval, či náhodou nie sme na prvom a chceme ešte pred prvým nejaký, alebo či nie sme na poslednom a či náhodou nechceme ísť ďalej na ďalší slajd, ktorý tam už nie je. Čiže tu budeme JavaScriptom programovať, potom CSS-kom sa dá spraviť aj to, že priložím si myšku, nejaký text sa mi tu presunie, ale zároveň aj tá šípka sa presunie, ale bude sa popri tom aj zviditeľňovať. No a keď dám myšku preč, šípka odíde doľava, zároveň sa zneviditeľní no a ten text sa tiež presunie. Takže jedna vec je nastaviť, aby sa to udialo, druhá vec je ešte nastaviť, aby to nejakú tú chvíľu trvalo, čiže aby to bolo animované. Takže ešte aj to, aby to, dajme tomu 0,3 sekundy trvalo, tak to tam tiež nastavíme, ale to je celkom jednoduché. Čiže ešte ten gombík si nastavíme. Je tu nakliknutie, nie je, ale na kliknutie si budeme nastavať ešte túto scrollovanie, prípadne tú šípku, späť na vrch. To nejako nefunguje, ale budeme si robiť to, že my keď zoskrolujeme nižšie, tak tá šípka zmizne. Keď kliknem na ňu, chcem vyskrolovať na vrch. Teda ona zmizne takto, keď som na vrchu. Keď trošku zoskrolujem dole, tak ona sa objaví. A klikneme, dajme, že ona, super, pekne mi to zoskroluje na tú sekciu služby, som na službách. Takže takto, super. No a zase responsivita, aj to budeme musieť mať, čiže to, aby pri tabletoch aj mobiloch bola tá stránka dobre viditeľná. V podstate pri každej šírke obrazovky, takže keď sa niečo začne kaziť, to menu sme už mali. Tu, keď sa to začne kaziť, tak tie texty nastavíme, aby boli pod sebou. No a pri takejto šírke nech sa ten nadpis zmenší. Čiže veľkosť fontu zmeníme. Dobre, čiže takto, okrem tých funkcií, ktoré tu budeme JavaScriptom pridávať, tak ten kód napíšeme aj objektovo orientovaný. Čiže budeme používať objekty, naučíme sa pracovať s objektami a do nich ukladať rôzne typy dát s tým, že aj rôzne iné knižnice si potom budete vedieť pekne vkladať do stránky a vedieť ich používať, pretože oni tiež zvyknú byť objektovo orientované. Takže nielen aj ten náš slider budete vedieť pekne používať cez také funkcie, že start a stop, ale potom už budete vedieť používať aj tie cudzie knižnice celkom jednoducho. Čiže vy nemusíte všetko odznova programovať, môžete použiť aj hotové javascriptové knižnice, pozrite si dokumentáciu, takéto rýchle použitie a do pár sekúnd viete
použiť nejakú inú knižnicu do vašej stránky a viete mať nejaký lightbox, čo znamená, že keď kliknem na nejaký malý obrazok, tak sa mi zobrazí väčší. Čiže v takomto väčšom okne alebo nejakú ďalšiu funkciu si dáte do stránky. Takže bude to aj objektovo orientovaný kód. Z tohto slidera všetko, no a v ďalšom videu budem prezentovať ďalej túto stránku.